či idem presnejšie na to. Môžeš hovoriť. No hej. Mňa tam je vidieť nejak nohy? No ruky iba bolo vidieť, že nohy nebolo. Trošku nižšie to je. No. A to by si skôr mohol z tejto strany dať, lebo tam už máš plno. No, daj to bližšie. Dobre. Je to vidieť. Dobre to je vidieť. Daj preč ešte. Nechaj tie výrobky kúknuť.